proste fantastický objav a obrovitánske možnosti obchodu. Stačí asi toto. Už som vám spomínal tú suchozemskú cestu, tak už sa k tomu nebudem vrácať. Budovy kráľovských mykenských palácov boli viac podlažné. Podobne jak Minojská. Boli kamenné, ale už ich centrom nebola tá trónna sála podobného typu jak v Minojskej, ale práve ten megaron. Ale tu už ten megaron je v inom tvare. Už to nie je iba obdĺžniková budova s antami, ktoré vytvárajú vonkajšiu predseň, ale ten megaron tu, v tomto prípade, je velikánska sieň s otvorenou strechou. Dole pod tou strechou máte prekrásne, velikánske ohnisko, otvorené ohnisko, to znamená, tým uniká tou dierou v tej streche a okolo toho ohniska máte 4 mohutné stĺpy. Znamená, že vyzerá to úplne inak. Ten megaron ako to, čo som vám pred chvíľočkou povedal.